Sledujeće spravi na programe radio i televizije Stara Pazova. Prezident Srpska Aleksandar Vučić sretol se za slovenskim ministrom obrani Robertom Kalinjakom. Tema u sretnući je bolo posilnjovanje bilateralne spoluprace v oblasti obrani i bezpečnosti. Zhodli sme se že je potrebne zlepšić spoločene vojenske cvičenja, a v imenu informaciji, povedal prezident. Na sretnući govorili aj o regionalne stabilite, a realizaciji spoločnih projektov, ktore bi prispeli k posilnjenju bezpečnosti v regionu. Osobitnu vďaku som vyjadril Slovensku za konzistentný postoj k otázke Kosova a Metohije a rešpektovanie princípov medzinárodného práva. Zdôraznil som, že členstvo v Európskej únii je prioritou zahraničnej politiky Srbska a poďakoval som sa Slovensku za silnú podporu, ktorú nám na tejto ceste poskytuje, povedal prezident. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove objasnili lúpežné prepadnutie a zatkli 18-ročného IJ, 23-ročného SJ a 17-ročného mladíka z podozrenia, že spáchali tento trestný čin. Je podozrenie, že vošli do chalupy, v ktorej býva 78-ročný muž, udírali ho niekoľkokrát po hlave a po čele, odňali mu hodinky a elektrické náradie, po čom odišli v neznámom smere. Polícia našla aj odňaté veci, vrátila ich majiteľovi a po rozhodnutí základnej verejnej prokuratúry v Starej Pazove EIJ a SJ určili 48-hodinovú vyšetrovaciu väzbu, v priebehu ktorej pôjdu na výsluch. Proti 17-ročnému podajú trestnú prihlášku v pravidelnom konaní. Začali sa práce na rekonštrukcii Šafárikovej ulice v Starej Pazove a budú sa vykonávať v dĺžke 1 km a 100 metrov. Práce sa realizujú na základe podpísaného verejno-súkromného partnerstva medzi AD Srem Put a Baumaster konzorciom. Od križovatky Šmelíkovou ulicou od dnes nemožno smerovať do Šafárikovej a preto patriční apelujú, aby sa používali iné smery. Plánom je, aby sa do konca kalendárneho roka v Starej Pazove zrekonštruovali aj ulica Negošova, Hviezdoslavova a Čmelíkova, lebo prednedávnom sa robila ulica Jána Sýkoru. Ministerstvo poľnohospodárstva, riaditeľstvo pre agrárne platby oznamuje, že od 15. októbra budú môcť poľnohospodári evidovať poľnohospodárskú pôdu, ktorú skutočne obrábajú, bez regulovaného právneho základu u predpokladaného vlastníka. Uvádza sa vo oznámení ministerstva. Registrácia bude prebiehať cez portál e-agrár v termíne od 15. októbra, čiže od dnes do 15. novembra. Bližšie informácie o poľnohospodárskej pôde, ktorú bude možné evidovať, budú dostupné v texte verejnej výzvy. Ako oznámili z elektrohospodárstva Srbska, zajtra bez elektrickej energie v Starej Pazove od 9. do 13. hodiny zostane viac ako 20 ulic, a to Karadžordžova od čísel 116 a 119 do konca ulice, Nikolu Teslu, Milivoja Veselinoviča, Bránka Čopiča, Sánska, Spasu Popoviča, Bratov Bábinových, Hviezdoslavova od čísel 72 a 67 do konca ulice, potom Partizánska od čísla 10 a 19 do konca, tiež ulica Nikolu Momčiloviča od začiatku do Hviezdoslavovej ulice, potom Alexandra Stojanoviča, Slovenských brigád, Kostu, Nadia, ulica 21. októbra Jovana Dučiča, Dobricu Čosiča, Ivu Andriča, Jána Sýkoru, ulica profesora Georgi Michajlova od Jána Sýkoru po ulicu 21. októbra, tiež Vuka Karadžiča, Párna strana od čísla 90 do konca, ako aj ulica Podunajského partizánskeho oddielu od Vuka Karadžiča po 21. októbra. Najväčšia srbská hudobná súťaž v Srbsku, Rytmus Európy, uskutoční sa 28. októbra v Kikinde. Obec Stará Pazova bude mať tam poprvýkrát svojho predstaviteľa, a to 16-ročnú Milicu Pejkovič z Novej Pazove, ktorej určili, aby predstavovala Luxemburg s piesňou Fighter. Ona mala dnes prijatie u predsedu obce Ďorďa Radinoviča, ktorý sľúbil úplnú podporu lokálnej samosprávy.
Veľké finále sa v tomto roku uskutoční v Budve, kam odcestuje 5 najlepších miest. Oddelenie spoločenských činností tiež podporuje účasť Pazovy na tomto podujatí, povedala náčelníčka Ivana Nenadičová. Okrem v Srbsku súťaž prebieha aj v Republike Srbskej a v Čiernej Hore. Víťaz v Budve ako odmenu dostane cestu do krajiny, ktorú predstavoval, ako aj nahrávanie piesne. Milicino vystúpenie bude sprevádzať aj tanec, o ktorý sa postarajú jej kamarátky Jana Ristič a Sára Zekič. Súťaž bude možné sledovať na Prvej srbskej televízii 28. októbra od 21. hodiny a ak chcete podporiť naše dievčatá, tak budete môcť hlasovať na ten spôsob, že do SMS-ky napíšete PESMA 07 a zašlete na číslo 1557. Festival slovenskej populárnej hudby Zlatý kľúč si tohto roku pripíše už 43. ročník. Milovníci tohto nášho tradičného hudobného podujatia sa novým skladbám v tomto žánri potešia znovu v štandardnom jesennom termíne. Tento raz v nedeľu 20. októbra. Festival bude pravdaže prebiehať v Selenči, tam, kde kedysi odznel aj jeho prvý ročník. V tamojšom dome kultúry diváci si najprv vypočujú skladby súťažnej časti, potom bude nasledovať revuálna časť, napokon vyhlásenie výsledkov niekoľkých hodnotiacich pôrôd, udelenie cien a opätovný prednes odmenených skladieb a vystúpenie odmenených spevákov. Zaslúžený potlesk sa dostane najlepším tvorcom nových slovenských populárnych skladieb, skladateľom, textárom, interpretom a najpôsobivejšej skladbe podľa mienky divákov v Selenskej sieni a televíznych divákov. Stredisko sociálnej práce Stará Pazova včera malo dielňu pod názvom Športová udalosť, a to v škole futbalu Vojvodina v Starých Bánovciach. Ide o časť projektu Sila rodiny. V dielni účinkovali malí futbalisti a ich rodičia a vedúcimi boli Ľubica Rusov, psychologička Strediska sociálnej práce, a Dragan Milič, futbalový tréner. Cieľom tejto dielne bola promocia rodinných hodnôt a zodpovednosť rodičovstva. Projekt Sila rodiny sa začal v júni, potrvá do novembra, financuje ho obec Stará Pazova. Zajtra na severe krajiny prevažne slnečno, v ostatných častiach ráno miestami možná hmla alebo oblačno. Ranná teplota 5 až 11, najvyššia denná v Starej Pazove okolí 18 stupňov Celzia. Sledovali ste správy na 15. októbrový deň. Ďakujeme za pozornosť.